Využite cesty, odkiaľ hlásite novú nehodu. Frekventovaný úsek na moste Počkaj, ide auto. Sitina sa v strednom pruhu zrazili dve osobné autá. Koniec príbehu vám poviem už o pár minút. Sme na slovenských cestách 24 hodín denne. Vždy aktuálny, najrýchlejší a naživo. Ani kúsok od tej cesty by sa nemohli začít Odrazu ľudia nezačítajú s väčšími kolónami. absolútne po cestárov ani stopy nevedia, to je sneh, zabudí na nás. Sme Express vodiči. Marcel Kolek, Vydanie lampy telefóny. a spolu tvoríme najrýchlejší dopravný servis. 0800 800 444. Dobré veci vám zaručia tú pravú domácu pohodu. Spríjemnite si deň Apollo, teraz 1. Využite príležitosť sezóny. Objavte limitovaný počet skladových vozidiel Renault a získajte zvýhodnenie až 3000 eur. Vrátane bonusu za výkup vášho starého vozidla. Viac uvážo predajcu Renault. Bolí vás hlava? Často sa cítite vyčerpaný alebo veľa športujete a bolí Myslíš mi vás tvoj kód na dveri? Vyskúšajte mi tvoj kód masážny na krém dveri. s okamžitou úľavou pri únave a bolesti. Pôsobí proti reumatickým a úrazovým bolestiam. Pomáha pri zápaloch, prechladnutí, uvoľňuje dýchanie. Krémom Strong Power zabudnete na bolesť. Zakúpite v lekárniach, na čerpacích staniciach VOMS, vo všetkých dobrých fitness centrách a na ich. Pre šťastie je tu nové loto. Hrajte loto. Šanca na výhru sa teraz znížila viac ako 1,5 násobne. Pri bodli